Pozerám sa dopredu a nič sa tu nemení. Každý len názory, na nič nové sa netvorí. Doba je iná, so štýlom to nič nemá. Všetko je to isté, veľa z vás pravú to slov nedá. Opisujem to, čo zmeniť treba. Sú to intrigy, falošno, ani jeden z vás nekrača vopred svojho tieňa. Mesto je znamenie, mesto je cítenie, meste je počuť srdca búšenie. Ďakujem vám, že oči ľudí sú tak studené. Dopredu pozeráme oči, chcú byť ľúbené, no sú darom, ktoré si vezmeš. Modré či zelené, aj hnedé sú ti súdené. Narodiť sa čierny či biely, súdiť iných to nie. Keď sa vonku zotmie, temnota ti dá bosk, ktorý vie bolieť. Keď rozdiel medzi dňom a nocou, chránia ťa anjeli, no dávaj pozor. Je tu aj zubata s kosou, ľudia stoja za vlakom, cestujú, no nemajú listok. Taký život vyzerá, keď vidíte len smútok. Násilie v uliciach pozná, každý len sa prizerá. Nič nespraví, berie a na tých, prečo ženy sú týrané. Doma v aute dostávajú rany, týmto skurvysynov treba rozstrieľať hlavy. Jednoduch z 12. poschodia povedať im dovidenia. Tam, kde sú v noci parky opustené kriky, nesvietia lampy, kde po tme večer počuť kroky, počuť hlasy. Kokoti sú strehu, ťa nehú, cítia voňu ženskej krásy. Ako tí, čo zvydo z basy, pije vanci víno, riasna nevinné dievča. Svalia na zem, zalepia ústa, tržiajú za vlasy. Kokot násilňa, smlátia, no to sú mi časy. Takýchto kokotov treba mláčiť do krvi, potom ošťať, hodiť z mosta. Nech idú na dno jak troska, takýchto uchylákov beha po svete. Napriek tomu muži zákona ich nepošlú za mreže. Preto život ti dá bosk, ktorý vie bolieť, priniesť ti šťastie. Vie byť smrteľný, trnistý, ako keď rúža v šípkovej záhrade vyrastie. Táto skladba je venovaná pre ženy, táto skladba ide iba pre nich. Rúža je symbolom nehy, milujú ženy. Rastie trnistá, je čarovná, pre kvety kráľovná. Rúžová, červená, žltá farba je darov dňa. Prináša radosť, že nám dáva čaro. Je vzácna, je krásna, je ako žena, čo vie byť vážna. Postaví dom z rúží, pre ženu by bol zázrak. To je pravda, symbolom krásy. Rúža trnistá dáva silu, keď rastie v záhrade. Aj keď už žena do vlasov dostane, energia v nej zostane ako náramok, čo je na ruke pristane. Kúpiť žene rúžu znamená splniť tajnú túžbu. Pozrieť jej do očí, chytiť ju za ruku, povedať jej pár slov, že nadýchne vasov, cítiť ženskou krásou. Milujeme vás, no vy máte ženský zákon, celý život vás obklopuje láskou. Ste sklamané aj milované, niektoré z vás sú oddané, životom skúšané, hlavne naivné aj sledované. To je preto máte svoje zbrane, no neraz v srdci ostávate same. Ženy milovať treba, každá z vás trpí veľa. Jej symbolom je rúža trnistá, čarovná, vzácna. Ležať v postele plnej rúží, to by chcela každá. Na konci je moja poézia, nie je tá pravda, a s ňou končí aj táto skladba vzácna.